máš milión možností. Vieš, keď máš voľno, mimo práce, hej, alebo čo, máš kde ísť von, sadneš si do toho auta, hej, si voľný, choď kde chceš, vieš, k jazeru, do lesa sa prejsť, alebo, vieš, odvezieš sa niekde, kde ťa to zaujíma a spravíš si ten deň tak, ako ho ty potrebuješ. Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom inšpiratívnom rozhovore. Dnes sa budeme rozprávať o ceste skvelého Ivana Bauera, ktorý si v živote zažil nejaké tie pády aj vzostupy. Takže priateľu, ahoj, ďakujem ti za tvoj čas. Ahoj. Ako sa máš dneska, môj milý? Ale vieš čo, dobre, aj keď je trošku upršané počasie, ale tak pohodička. Prišiel ma pozrieť dobrý kamoš, takže dvihlo mi to náladu. Takže po 1200 rokoch sa konečne vidíme. 1202 to bolo, si myslím. 1202. No. Pamätám si, keď sme sa spoznali na jednej akcii, keď som sa dozvedel, že si vlastne o deň starší ako ja. Hej, ja si to bohužiaľ nepamätám, ale asi budú dobre spomínky. Ja som mal vtedy jediné šťastie, že som bol šofér, vieš tak. Ale ja, oslavoval ja, som s tebou. Hej, bola to paráda. Juko, dneska by som rád divákom približil tvoj príbeh. O tom, aké to celé bolo, čím si prešiel v živote, ako si to zvládal a tak. Môžeš nám trošku približiť tvoj príbeh, čo sa ti stalo, či si prešiel, tak ako si to zvládol? No, tak priblížiť. Tak bolo to tak, že bol som obyčajné decko, ako každý z nás, hej, ja to ty, alebo kdokoľvek, takže hej, človek prišiel zo školy a hneď hodiť tašku, hej, schovať žiacku knižku a podobne, hej, vypadnúť von, keď boli rodičia v robote, hej. A tak normálka proste, cyklistika, nejaký ten šport s kamarátmi, futbalík, hokejbalík a takéto veci. Takže nejako som len takto fungoval, no, typický tínedžer. Len jedného dňa sa mi stal taký úraz a dosť bolestivý, čo sa týka nohy. No a nejako som si myslel, že som iba udretý, hej, pri tom hokejbale alebo čo, ale potom mi začala už noha puchnúť, vieš, už prichádzali také bolesti, už sa ani spávať som nemohol, ani nejako, sypal som sa i balgínom, hej, a fastungeli, liečiky a takéto veci. A nejako potom, koľko, po pol roku, tak v januári, 16. januára 2007 bol ten deň, keď mi povedali, že mám zhubný nádor v nohe. Takže vďaka tomu pádu, si pádol, ti to vyvolalo až nádor vlastne do tvojej nohy. Áno. Ako to potom prebiehalo? Ti nejak ťa aj zliečili, alebo ti povedali hneď, že prídeš o svoju pravú končatinu? Ono to bolo také, no, tých lekárov bolo viac, ktorí sa na to pozerali, hej, takže jedni tvrdili, áno, noha už pôjde dole, druhí vraveli, že to sa ešte dá nejako, ale vieš, to je, keď si v takom veku a niekto ti povie, že máš nádor, tak ešte úplne nerozumieš, že čo to je, hej, že ako dobre, v dnešnej dobe už tie deti sú inak vyspelé, hej, už vedia, ale čo som ja bol, 15-ročný fagan, čo, vieš, potreboval nejako vedieť, čo je to tumor alebo nádor, alebo rozumiem, alebo nie. Takže skôr som mal iba strach z toho, že som chodil z nemocnici do nemocnici, vieš, alebo od doktora k doktorovi. Toho som sa bál, nie toho, že čo mi rastie v nohe. Jasné. To, vieš, takže len tam ma naháňal ten strach, ale boli sme na ortopédii v Žiari, stade nás poslali do Banskej Bystrici, hej, už aj s nejakými výsledkami MRCT a tam vlastne ma aj hospitalizovali rovno. Takže nahali ma na ortopedickom oddelení v Banskej Bystrici. Tam som si odležal asi 2 týždne, podrobil som sa prvej operácii, vlastne mi iba vybrali nejakú vzorku z tej nohy, hej, že čo to je. Jasné. Takže tam som bol, bola tam jedna tak skvelá sestrička, tá sa so mnou akože tak sa mi venovala, hej, že skôr tak polomaterínsky, polokamarátsky, hej, že videla, že dobre, tak 15-ročný chalan zrazu v nemocnici, hej, medzi dospelými, hej, a teraz už tie operácie a toto. Takže už to, ale nejako som to ešte neriešil, hej, mama mi volávala, každý deň sme si telefonovali a tak. Takže aj keď ma to trápilo, tak stále bolo niečo, zrazu som zabudol, hej, porozprával som sa so spolubývajúcim jedným druhým a takto. Len potom prišla tá histológia a nejako si
mne veľmi nechceli nič vraveť, hej, to všetko riešili ešte s mamou, lebo však čo budú vyprávať 15-ročnému chlapcovi, hej. Zákonný zástupca tam, no, si veď, samozrejme hej, zodpovedená, no. A prakticky tvoj názor nikoho ani nezaujímal vtedy, takže, hej, že či si chcel alebo nechcel, takže podpísala to len mama. A zrazu ma prekladali do druhého bloku, a to bolo z tej ortopedickej, z toho ortopedického oddelenia na kliniku detskej onkológie a hematológie. A vtedy to už prišlo, vieš, že mám problém asi, hej, keď mama mi tam potom doniesla veci, mňa tam došikovali, samozrejme si ma zobrali, hej, tie sestričky, už dali mi izbu, tu sa zlož, hej, a vtedy som bol taký dosť zaseknutý, lebo som nevedel, čo sa deje, hej, že čakal som, že po operácii 2 týždne, čo som odležal na ortopédii, pôjdeš domov. No jasné. Ale nešiel si domov, išiel si iba na iné oddelenie, vieš, deťa zase čakali odbery krvi a zase proste sedenia s lekárom a oni majú na to kadejaké tie svoje špeciálne protokoly, hej. Vlastne, že čo sa týka toho tumoru alebo nádoru, hej, že aký je, akého druhu a tak. Ja som to absolútne stále nechápal, že čo, hej, tak prišiel som tam, zobral som si veci, pamätám si na takú udalosť, že sestrička ma uložila už tam do tej izby, hej, že toto bude tvoja posteľ. A ja som sa tak bojazlivo jej pýtal, že vy ste pani doktorka, že nie, že ona je sestrička. A potom, ale na druhej strane bolo super to, že bol tam taký jeden lekár, a pozdravujem, a on vôbec sa nejako nemaznal s tým, hej, že by chodil okolo horúcej kaše a no, chlapčiatko, máš angínu, alebo čo. No jasne, jasne. Nenaťahoval tie veci vôbec, normálne povedal na rovinu. Už máš nejaké to vedomie proste, hej, tak nebudeme klamať, hej. Tak povedal mi na rovinu, aký mám problém, presne, čo ma čaká, že budú nejaké vyšetrenia, chemoterapie, vypadajú mi vlasy, môžu aj nemusia, môžem schudnúť, nemusím, to všetko mi povedal úplne, že takto, ma hodili do vody a plávaj. A vtedy to už začalo, bol som tam asi ďalšie 2 týždne, čo som absolvoval prvú liečbu tých chemoterapií. Bolo to hrozné, strašne som zvracal. To klasická chemoterapia, na to je... A vieš čo, práve hrozné. Že boli niektorí pacienti, ktorí vôbec, hej, že nič, stiekla im infúzia, ešte to jedlo, vieš, popri tom, kde je, ja som nemohol tú infúziu ani len vidieť. Hneď, vieš, sa ti obrátil žalúdok, takže ja som bol najradšej, keď som len spal. To bolo pre mňa, vieš, lebo potom, keď som nespal, tak som len vracal. Takže, a strašné, ako bolo mi riadne z toho zle. Ja som veľmi zle vplýval na toto, hej. Teda tá chemoterapia na mňa. Hej, ale nejako prešli tie 2 týždne potom po tej liečbe a mi to tak prešlo, že tešíš sa domov, vieš, zase zatváraš dvere za nemocnicu. A ideš ďalej. A ideš ďalej, vieš, jasne. A vôbec som nevedel, že zase aj tak sa sem vrátiš, vieš. Nie, to nad tým som vôbec neuvažoval, že zase prídeš naspäť, vieš. Bol som proste vonku s kamarátmi, ako bolo to trošku obmedzenejšie, chodil som na barliach. Mm-hmm. Po tej operácii dlho mi trvalo, kým som sa zase naučil, vieš, chodiť. A preto som bol aj slabý z tých chemoterapií prvých, hej, že to bola fakt rána do tela, hej, že zrazu proste prišiel vygrcaný, hej. Ale aj tak som rád išiel von, vieš, za tými kamošmi. A neriešil som nejak, aj keď to bolo len 2 alebo 3 dni, hej, potom zase sa vrátiť a chodiť na pravidelné odbery krvi a takéto. Takže taký to bol toho celý začiatok. Hej. Takže takto to stále pokračoval, behal si po doktoroch. Ako dlho si behal vlastne po doktoroch, kým si prišiel tú svoju pravú lápku? No, takže keďže... CCA, nemusí to byť ako keby... Hej, jasné, presne. Len keďže som mal 15 rokov, bolo 2007, mm-hmm. keď mi zistili tú rakovinu a nohu mi amputovali až keď som mal 18 rokov. Takže kvázi 3 roky. No. Takže 3 roky ťa takto naťahovali, že či to nechali? Nebolo to, alebo... nebolo to ani naťahovanie, pretože ja som úspešne skončil prvú liečbu. Ja takto. Vieš, ja som rok sa liečil, bolo, pamätám si to dodnes, bolo 31. decembra mm-hmm. na Silvestra roku 2007, keď ma prepustili z nemocnici, úplne, že dotiekla mi posledná chemoterapia a to bolo také zábavné, lebo ja som vždycky vracal, vieš, vždy pri tých chemoterapiách. A oni ťa mohli pustiť domov, len ak si mal buď dobré výsledky krvi, odobrali ti krv, hej, ak všetko bolo v pohode, že si nebol, že si nemal nejako malo trombocitov alebo leukocitov, hej, či ste krvné doštičky, tak ťa pustili v pohode domov.
A doktor mi prišiel povedať, že no, tak pokiaľ to zvládneš a nebudeš zvracať, tak ťa pustíme domov. A zrovna som si dal tresku, hej, ešte mi tiekla tá chemoterapia, tak som to nejako tak dával, že ale to už sa mi nemôže stať. Just som sa povracal ten deň, hej, tak ale to sa nejako tak utuplalo potom, že ale aj tak som išiel teda domov, hej, že najprv som sa to snažil tak proste nikomu nepovedať, ale aj tak vedeli. Takže no a ja som potom rok a pol bol proste bez liečenia, už len ambulantne, vieš, že každý týždeň chodí na odber krvi, na detskú onkológiu zase, vieš. Potom mi zase spravili nejaké CT-čko, sono, alebo vieš, že takto ma sledovali. Takže rok a pol fungoval takto, no len potom prišla tá recidíva, znovu ma začala bolieť tá noha. Aha. A nie, vieš čo, mýlim sa, lebo počas toho roka, čo som sa liečil, tak som predsa absolvoval jednu operáciu a tá bola, že mi vybrali vlastne z nohy ihlicovú kosť. Lebo vyberali popri chemoterapiách, hej, všetko by tie chemoterapie nezabili, tak sa rozhodli ten nádor z nohy vyoperovať. Mhm. Ale keďže ho som mal na kosti, tak mi vybrali vlastne celú ihlicovú kosť. Oh. Od členka vlastne po koleno som chodil iba na píšťale. To celé vybrali von. Takže takto to bolo, áno. A ja som vlastne už prechádzal tou liečbou s tým, že väčšina toho nádoru išla už preč, hej, operatívne. No a to bolo presne to, že pustili ma domov, bol som rok a pol doma, rád, hej, síce na jednej kosti, ale stále zachovala noha, všetko, hej. Takže chodiť, behať sa naučíš, hej, trvalo jasne. To. Ale išlo to. A keď som konečne tým tak rozchodil, fakt to bolo asi tak rok a pol, tak znovu som začal cítiť v tom mieste bolesti. No tak som chodil na tú onkológiu a spravili mi zase MR vyšetrenie, no a tam zase zistili, že mám ten nádor, tak som musel ísť do Bratislavy opäť. No a tam to už bolo také, no, že už vedeli presne, že koľka bije, hej, že proste o tú nohu už prídeš. Mm-hmm. Lebo vieš, prvýkrát sa ju snažili zachrániť a ju zachránili, ale druhýkrát už nemali možnosť, takže. A zase na druhej strane som aj rád, lebo mi to zachránilo život. To je to podstatné, však teraz normálne funguješ úplne jasné, v poriadku. Jasné, akože, tak čo, nemáš nohu, tak čo? Máš druhú stále. Máš dôležité druhú. Je, že môžeš chodiť, ako hej, normálne. Jasné. Že nie si na vozíku, vieš, no, pripútaný. Ako určite, nechcem zhadzovať nikoho ani nič, ale sú na tom ľudia niektorí o dosť horšie ako ja, takže určite sa nebudem lutovať tým, že mi chýba jedna noha, tak ako som rád, že môžem sebestačne behať, chodiť a hoc čo si sám spraviť proste, hej. Jasné. To, že si predskackám, už kašľať na to, hej. Čiže či sú časy, keď používam tú protézu, hej, že mi to uľahčí, ale sú aj, som naučený na jednej barličke, hej, chodiť, poskackať si a aj tak to odnesiem, alebo si niečo prenesiem, spravím. A proste som sa tak naučil žiť. To je, takže si sa k tomu tej situácii postavil ako chlap, normálne si to prijal, tak čo sa ti stalo? No, tak zo začiatku som nebol veľký chlap, lebo keď mi doktorka doniesla tie papiere na podpísanie, čo ma čaká, takže tam som sa už musel rozhodovať sám. To je to, že už som mal dobrčených 18 rokov a ja som veľmi s tým stotožnený nebol. Ten prvý nie. Takže dala mi, nahala mi, viem, že počas raňajok alebo obeda prišla za mnou doktorka s tlačivami, že to musím proste podpísať, súhlas s operáciou, že sa môže čokoľvek stať, hej, a takéto veci. A že mám si to do večera proste premyslieť, aby oni mohli už objednať lekárov, ktorí podrobia vlastne, vykonajú ten zákrok, hej. Takže tam sa riešilo niečo, že mi budú musieť s cievami nejako, vieš, z jednej nohy do druhej, alebo tak, že ak by boli poškodené, takže objed na toho lekára, hej, cievne. Rozumiem, no. A takéto, takže bolo to ťažké, ale tak som to nakoniec podpísal a už som len čakal, že to, čo už nejako bude, vieš. Takže, ale netrvalo to nejako ani tak dlho, lebo aj keď mi amputovali tú nohu, neviem, asi 3 dni som ležal na iske a ako bolesti to boli neskutočné, to fakt, to sa nedá opísať, ani to nejdem rozoberať, lebo to bolo len, ako som sa zobudil, museli ma uspať, hej, alebo jasne. Lieky, proste topovať, dopovačka, ale potom
týždeň som ešte bol na, na normálnom oddelení, na ortopédii, kým mi vlastne trošku nezhojila noha, kým som sa, a ja nezačal už konečne jesť, hej, trošku sa dať dokopy a išiel som domov. Išiel som domov, potom bola ďalšia kontrola na onkológii, no a vlastne podrobil som sa ešte polročnej liečbe, hej, nejakých tých 5 alebo 6 cyklov chemoterapii, ale to už boli iba také, že utvrdzovačky, hej, že už nemáš v tele nič, všetko je tak, čisté, tak, jasne, jasne. Ale pre istotu ti ešte dáme, že... Hej. Aby sa to nerozširilo. Hej, nejak, hej, keby nejaká metastáza alebo niečo také. A to bolo celé, no potom už len prišli, už čo, popri tom len protetika, hej, že vymeriavať nohu, robiť nejakú tú protézku na to, ale prakticky to takto začalo a išlo a skončilo. Že odtedy som viac menej čistý, chodil som iba na tie preventívne lekárske prehliadky, ale za dlhé roky sa už potom nenašlo nič, takže... Takže zaklepeme si, že to je teraz, že to je skvelé teraz. Teraz je to úplne super. Takže. Super, ja som rád, že to zvládaš, ako, lebo keď si vezme, keby ja som bol v tej situácii, v tom veku, tak nechce si predstaviť, ako by som ja zvládal, predsa len niektorí ľudia v tom veku tínedžerskom, alebo aj v dospelom, keby sa to stalo dospelému chlapovi, tak by tiež mal problém to nejak znášať. Vieš čo, práve že si myslím, že skôr to zvládneš ako tínedžer, aha, lebo máš ešte stále hlavu plnú takých tých sprostosti, čo chceš robiť, vieš, hey, hey, hey. Že dobre, tak si v nemocnici, síce máš strach, máš bolesti, hej, neznášaš sa chvíľami, alebo sa pýtaš, prečo si tu a prečo nemôžeš byť s chalanmi, alebo proste niekde vonku, ale stále je tam niečo, čo, vieš, ty si tam nájdeš tiež partiu, takže pokiaľ ty netrpíš tým, hej, že nezvraciaš alebo čo, tak vieš sa zabaviť, mať srandu aj tam. Ja som to dokázal. To bolo fakt, že mal som tam tých kamarátov, priateľov, nájdeš si, lebo ste tam spolu zavretí, hej, takže tam vždy si niečo nájdeš, hej, vypadá ti ešte nejakú sprostosť aj tam. Jasné. Hej. A potom zase len prídeš domov, tešíš sa, ako pôjdeš za kamarátmi konečne, lebo si ich dlho nevidel. Takže skôr, neviem, no teraz je iná doba, hej, samozrejme dnešné deti čo vidia? Počítač, tablet, mobil, hej, takže tie sa schovajú do seba, radšej ani nepotrebujú kamošov, lebo majú toto. Hej. Ja som bol v tej dobe, vlastne v tom roku, hej, 2007-2008, takže to bolo také, že stále ako vravím, hej, tešil si sa von na kamošov, ešte si neriešil nejaký špičkový telefón, internety a ako mal som notebook, hej, ideš na ne, ale to čo, si išiel na pokec, alebo čo na YouTube si si vieš. Takže, no ale skôr si myslím, že dospelý človek to určite ťažšie bude zvládať, pretože dospelý človek, vieš, už si buduje. Proste máš robotu, zoberieš si úver na byt alebo na dom, máš rodinu, ženu, deti. Hej. A teraz, keď už máš toto všetko zabehnuté a majú ti povedať toto, že prídeš o nohu a 2 roky sa budeš liečiť alebo rok a potom ešte podstupovať toto, skôr si myslím, že to tým človekom otrasie ako ešte tým dieťaťom, hej. Ale ťažko povedať, lebo do hlavy nikto nikomu nevidí. Jasné. Ja som to mal tak, ako som povedal, hej, že síce som sa neznášal v niektorých situáciách, alebo niekedy som neznášal vôbec nič okolo seba, ale viac menej ešte som sa stále tešil, že idem domov, budem s kamarátmi. Ale zase niekedy boli aj také dni, keď som sa tešil do tej nemocnice, čo je blbosť. Čo je blbosť, no. Hej. Ale jednoducho, keď si vedel, že koľko srandy tiež tam dokážeš prežiť a že si tam tiež vytvoril nejaké to puto s nejakými 2-3 ľuďmi alebo hej, a že keď ste pohromade, tak to stojí za to, tak ver tomu, tešil som sa. Takže aj tam. Ale čo sa vravím týka toho, že či je lepšie to dosť, asi v mladom veku určite, mladšom, lebo ešte stále máš toho pred sebou, čo ešte dokážeš, vieš, vyrobiť, ale už keď máš na krku tú zodpovednosť, hej, si hlava rodiny, živíš rodinu, alebo jednoducho, nemusíš to byť len ty, hej, samozrejme aj žena, ale ty už bez práce jednoducho zostať nemôžeš, vieš, čiže to decko ešte keď si, hej, stále, dobre, ani pre tých rodičov toho dieťaťa to nie je jednoduché, predsa prichádzajú veľa peňazí, lebo je to všetko nákladné, chodí do nemocníc a také lieky, hen také lieky, hej, takže o tom vlastne potom, lebo to je téma, to by sme sa mohli tu debatovať. To by sme si fakt to. Jasné, takže len vravím, no, že myslím si, aspoň z môjho uhla pohľadu, je lepšie to dostať v menšom veku, ako už potom v dospelosti, lebo v dospelosti si už, ako som povedal, ideš za svoje, hej. Rozumiem, to je fakt dobre počuť ako takýto názor, lebo
Sám som si tým neprešiel, našťastie zaklepem si, ale dobre počuť takýto názor, ako si to celkom zvládal, aké medzi tým rozdiel, keby to človek dostal do dospelosti v detstve. Dobre teda, teraz sa trošku prejdeme už ďalej v tejto debate, keďže už to máš za sebou zvládnuté. Teraz žiješ proste normálne, ako sme sa rozprávali. Úplne funguje. Úplne funguje, že? Všetko. Všimol som si, že máš aj auto normálne, šoféruješ. Jasné. Máš ho nejak vlastne aj prispôsobené, nie? To tvoje auto. Áno, ako auto je normálne od kúpy, hej, len na volant mi bola vlastne pripevnený vlastne taký druhý plyn. Jasné. Hej, takže viac menej to mám iba taký prídavok, hej, že jednu brzdu ručnú a ten ručný plyn. Takže, ale áno, šoférujem pohodička, takže už koľko, 11 rokov mám vodičák, takže. Dokonca si aj koncertoval, nie? Si mal aj kapelu. Hej. A tak to normálne som na stage si bol vlastne. Hej, aj s protézou. Boli koncerty, keď som hral iba na barovej stoličke, hej. Á, takže no, ako unplugged verzia nejaká pohodička. Metalisti, hej, aj tak som si tam sám brnkal. Jasne. Ale boli koncerty, hej, keď som mal obutú protézu, keď to šlo, keď som nepociťoval nejakú bolesť nej, alebo že ma nikde netlačila, tak áno, dokázal som ako pohyblivosť, vieš, aj s tou gitarou ťažkou, už bola nie úplne, že to ako keď zdravý človek behá, ale ale bolo to super aj tak, takže jasné, dá sa fungovať takto. No tak to je pecka, ako ja som rád, že si to úplne zvládol, však. No tak ja som tiež rád, no. Horšie by bolo, keby som nezvládol. Keby si to nezvládol, tak by si to zobral tým druhým koncom a to by si to možno asi aj nebol. Takže vidieť, že si silná osobnosť, že si to proste nechcel ani za toho Boha vzdať. A tým pádom môžeš inšpirovať veľa ľudí, ktorí budú sledovať toto video, lebo vezmi si v situácii, teda vo všeobecnosti ľudia dnešnej dobe riešia doslova také situácie, kráviny od blbosti, že to je oproti tomu nič. Ako na jednej, vieš, ako sa vraví, všetko zlé je na niečo dobré. Áno. Ja neviem, aký by som zostal, keby si týmto neprejdem. Neviem. Ja som bol, nechcem povedať, že teraz som nejaký silák alebo čaj, ale ja som bol vždycky také čajové dieťa. Vieš, proste padol som dobre, dochrámal som sa, ale vždy som sa bal nejakých ihiel, bal som sa proste veľa vecí, hej, bol som skôr také bojazlivé decko, hej, takže, ale teraz, nie, jedno, vôbec už neriešim, vieš, keď ja idem do nemocnice, že teraz taký zákrok ideš podstúpiť, také ihly, už pre mňa, za mňa robte si se mnou, čo chcete, lebo už vyššiu bolesť, ako som hentu zažil, podľa mňa mi nemá kto ako vyvolať. Jasné. Takže už ten strop som podľa mňa dosiahol. To je jedna vec. Druhá vec je tá, že čo sa týka, aby si brali druhý z toho príklad, to je, nie, že nemusia si brať príklad, vieš, to je o tom postavení daného človeka, ale hlavne, keď sa máš za čím naháňať, to je podstatné, vieš, aby si stále mal za čím ísť a to ťa bude posúvať, vieš, ani nebudeš vedieť ako. Horšie je, keď by si zostal iba doma zavretý medzi štyrmi stenami a rozmýšľaj nad sebou, sa zblázniš. Myslíš ako vo všeobecnosti, či keď je niekto po nejakej chemoterapii alebo... Vo všeobecnosti, všetky tie problémy, lebo mnohokrát počujem od ľudí, vieš, vadia sa, hádajú, alebo to ich trápi, mali hernosť. Vieš, že mnohokrát taká vec, že čo si poviem, dobre, keď nemám na to riešenie, tak to pustím z hlavy a kašľam na to. Nájde sa iné riešenie alebo iný spôsob. Vieš, tých vecí, ako nevravím, že mnoho vecí a ja mám jednoduchých, hej, tiež musím za niektorými vecami ísť ozaj krvopotne, hej, ale ako som povedal, keď nenachádzaš jedno riešenie, nájdeš druhé, vieš, ale je taká ozaj doba, že mnohokrát čítaš na Facebooku tie statusy ľudí, je, že si povieš, že ozaj toto ťa trápi, že proste toto. Že si myslí, akože. Že ozaj, vieš, takže je to len o tom, no, že keď si prejdeš niečím takým ťažším, tak zabudneš na to, že čo sú už také veci, čo riešia druhý. Vieš, možno tí druhí ľudia si myslia, že to, čo riešia, je zrovna to veľké, hej, ale podľa mňa je to iba nafúknutý balón. Tak. Ja som sa zrovna s týmto príkladom poukázal, vlastne týmto tvojim príbehom, že ľudia, ktorí budú pozerať toto video, tak si môžu uvedomiť, že také malichernosti proste nemá dôvod riešiť a nájsť to riešenie, presne ako hovoríš. A to ľudia, ktorí teraz budú sledovať toto video, tak si to môžu uvedomiť a zrazu to nebude treba spísať na Facebook a nájde riešenie, ktoré toho človeka posunie v živote vpred, vieš. Lebo to mi také príde, vieš, že vyžalovávať sa vecami, ktoré ma trápia, vieš, dávať to do statusov. Kvôli čomu to vlastne robím? Kvôli tomu ma niekto lutoval
alebo potrebujem ten koment pod to od niekoho, alebo ten like, alebo rozumieš, neviem, nehovorím, a ja som už kadečo popísal na Facebooku, je každý z nás, ale, ale viac menej, už čo sa týka takých hlúpostí, ozaj, že čo by si každý normálny človek, alebo teda väčšina ľudí pomyslel, že je to totálna blbosť, na čo? Ináč to budem riešiť, nebudem to riešiť, takže pokiaľ nejde o život, nejde o nič. Presne tak. Super. A keď si to teraz vezme, ako si vravel, že každého človeka niečo ženie vpred. No. Ako v dobrom slova zmysle to teraz bereme. Hej. Čo teba napríklad ženie vpred v živote? Prešiel si si toto zákernou chorobou, žiješ si úplne v pohode, máš krásny bytík, všetko zvládaš, máš skvelú prácu. Vieš čo, no hlavne je to to, že máš ľudí okolo seba, máš kamarátov, ktorí ťa volajú, hej, poď tam, poď hen tam, aj keď sa ti mnohokrát nechce, no, ako, za to zdrbu, hej, zase si doma, hej, ale, ale jednoducho je to to, že presne, že nie si sám, stále je niekto, vieš, a druhá vec je tá, že máš milión možností, vieš, keď máš voľno, mimo práce, hej, alebo čo, máš kde ísť von, sadneš si do toho auta, hej, si voľný, choď kde chceš, vieš, k jazeru, do lesa sa prejsť, alebo, vieš, odvezieš sa niekde, kde ťa to zaujíma, a spravíš si ten deň tak, ako ho ty potrebuješ, hej? Alebo ako vravím, mňa bavilo hranie, hej, na gitarách, na basgitare. Takže ideš si niekde buď zahrať, alebo s kamarátmi posediť, no stále je niečo. Ja neverím tomu, že keď niekto povie, že nemá kam ísť, alebo nemá nikoho, alebo čo ja viem, vždy je kam ísť, nie? Takže pokiaľ sa dá, tak sa hej, môže byť, jasné, hej, že keď sa dá. Ale aj keď sa nedalo, že keď som napríklad nemohol chodiť von, alebo čo, tak kamaráti chodili za mnou, vieš? Takže nemôžem povedať, že som bol úplne sám, že teraz zahodíš všetko, vieš? Takže to poháňanie vpred, čo ja viem, stačí sa ráno zobudiť a už na niečo prídeš. Takže, na niečo prídeš. Vieš? Takže hej, tak ja to takto beriem. No. Zobudiť sa a volať, čo si nájdem vždy. Takže niekedy sa nudím, hej, sa priznám aj ja, hej, takže ako niekedy, no, dosť často, ale tak treba vedieť aj sa nudiť, nie len furt byť niekde rozlietaný, hej, že predsa už není to, keď mal človek 20, 22, 25, áno, hej, že furt lietal, domov aj 3 dni neprišiel, hej, mal, kde si zase, vieš, a to už volala tvojim kamošovi, lebo ty si už mal mobil úplne vybitý, hej. Vybitý všetkým, no, poznáme z vlastnosti. Takže, hej, takže. Ale je to normálne, ako takto, no, takéto situácie. Ale jasné, no, treba sa, vravím, to ráno vstaneš, dáš si kávu a vymyslíš si, čo ideš ďalej robiť, to je jednoducho. To sa mi páči, toto myšlienka, ako a pri káve si uvedomíš veľa vecí, vymyslíš plány. Ale jasné, lebo človek, vieš, to je, chytíš ráno telefón, hneď si ideš pozrieť, hej, samozrejme, Messenger, Facebook, kto ti volal, kto ti písal, alebo vieš, takéto niečo, čo nové. Ale popri tom jednoducho už si porozmýšľaš, že tak čo je 8 hodín ráno, čo znača tým dňom, vieš, tak hodíš si sprchu, proste oblečieš sa, už nebudeš sedieť doma. Hej, samozrejme, niekedy je to také, že sa ti nič nechce, tak si doma, hej, ja si napríklad pustím buď Xbox, alebo si zahrám, alebo hoc čo, hej. Jasno, niečo vymyslím. Ale vymyslím si takto plán fakt na deň, že hoľa kde vypadne, vyne sa previezť, alebo za niekým bravým skočím, takže o tom poháňaní vpred, no, je to nič veľké, ale len toto. Hej. Myslím, zobudiť sa a volať čo ísť, robiť. To je pekné, ďakujem, jedno, ďakujem. Čo, vieš, takže takže v podstate, keď sa to tak vezmeme, čo znamená pre teba v podstate ako život? To jeho žitie, každý deň, že niečo vymyslíš a že proste, aj keď sa stalo to, čo sa stalo v tomto tvojom živote, tak je stále vpred a užívať si to. Tak áno, žiješ život, takže si myslím, hej, človek má starosti, hej, rôzne, jasné, ako, ale kvôli tomu sa hádam neubesím, hej, takže, no, takže jasné, len toto, fakt, žiť normálne. Proste každý jeden deň máš možnosť niečo robiť, tak rob. Koľko ty dávaš stále samé dobré myšlienky, to by si mal normálne niekde zapisovať. Do knihy, bude to zapísané v tomto videu minimálne, takže hej. máme veľa inšpirácie. Ivko, záverečná otázka. Túto otázku dávam každému človeku, s ktorým robím rozhovor. Čo by si chcel zdeliť divákom tohto videa, aj keď si už zdelil veľa krásnych myšlienok? Tak samozrejme, zostanem asi stále pri tom istom. Nemám nejako extra
čo zvlášť teraz, hej, povedať, že niečo špeciálne, že ako modelky, hej, v reality show, alebo čo, že pravím svetový mier a podobne. Nie, nie, nie. Tak vravím, no, len žiť, fungovať. A vôbec nevešať hlavu. Tých vecí je dneska veľa, ktoré ľudia riešia. Hej, doba je taká uponáhlaná, ľudia majú už depresie, hej, zo všetkého, takže ja si myslím, že len zmeniť trošku pohľad na veci a to je podstata toho, vieš, a už potom to ide všetko samé. A hlavne netlačiť na nič, vieš, dobre, toto je na nič a tak to mám teraz tak a idem ďalej proste, vieš, a nie je stať na jednom mieste a riešiť jednu banalitu a popri tom ti potom uniká milión iných vecí, vieš, ktoré potom možno aj budeš ľutovať, že si ich nestihol. Ako si myslím, každý máme niečo také, hej, že čo chcel robiť, vykonávať a nakoniec zistíš po pár rokoch, že tomu si sa nedostal, lebo furt si bol niekde inde alebo niečo inom, vieš. Takže nie, treba, ako som povedal, jednoducho zmyslieť si, čo chceš robiť aj si za to. Ja, takže Júko, ďakujem ti ešte raz za tento skvelý rozhovor. Nech sa ti darí. Aj tebe. Verím, že ti už to dalo všetko pokoja, že už budeš len určite, zdravý, šťastný. Určite. Nájdeš si krásnu ženu, založíš rodinu, budeš hrávať všade a po Slovensku čekať. A psíka, chcem mať hlavne psíka. Psíka, no? No, to si môžeš kúpiť. Ako to je to rozhodnutie, ktoré môžeš teraz zodpovedať. Hej, mám psíka, vidíš, rybičky už mám, tak ešte psíka. Tam jedno akvárko, to neviditeľ, tam je druhé krásne akvárko. Super, tak ti ďakujem ešte raz a my sa ľúčime. Ďakujem. Majte sa krásne. Čaute. Čaute.